Hlavné zistenia prieskumu Metricool 2025: ako uspieť na sociálnych sieťach a predávať viac. Pre vás ako pre biznis je dôležité zistiť, kde je tá viditeľnosť vysoká. YouTube dominuje dosahu aj tomu organickému, a pričom ponúka najlepšie možnosti pre získanie nového publika. TikTok je však stále veľmi silným hráčom, ktorý ponúka možnosť získania početného publika aj organickými spôsobmi alebo lacnou reklamou. Ale pozor, Instagram Reels stráca dosahy o 20%, no stále dosahujú viacej interakcie ako bežné príspevky. Ak nepočítame galerie, ktoré musíte ale prispôsobiť novému formátu 4x5. Kde rastú malé účty najrýchlejšie? TikTok, YouTube Shorts, Instagram Reels. Poskytujú najlepšie podmienky na rast účtov s nízkym počtom sledovateľov. Ktoré platformy prinášajú najviac interakcií? YouTube, TikTok, Facebook vedú v počte interakcií v priemere na sledovateľa. Dnes sa cítim pod psa, potrebujem make-up, aby som si zlepšila náladu a vy so mnou 30 sekúnd sa povenujte sociálnym sieťam. A vedeli ste o tom, že LinkedIn generuje najvyššie engagement rate pomedzi všetkých sociálnych sietí? Instagram Reels a Facebook posty ponúkajú taký ten stabilne konzistentný dobrý výsledok. YouTube a Facebook Reels majú vysoký počet interakcií, ale slabú mieru rastu v pomere k sledovateľom. No a to, čo zaujíma každého z vás, je ako dosiahnuť čo najväčšie konverzie, čiže kliky na váš web. LinkedIn a Facebook generujú najviac kliknutí na link, ktorý je v poste. To znamená pre vás pravdepodobný predaj. A Pinterest zaznamenalo 55% vyššie kliknutie, čo z neho robí nečakaného favorita v generovaní predajov pre vás. Takže Pinterest reklama, a ak neviete, ako si prepojiť Pinterest, ako spúšťať reklamné kampane, vítam vás vo svojom VIP klube Instaranejky. Ak vám teda záleží na generovaní návštevnosti na vašom e-shope. 80 e-shopárov bolo na workshope, ktorý som v spolupráci so Creative Sites robila vo februári, mali množstvo otázok, aký obsah generovať, aby im to pomáhalo predávať a zvyšovať tržby. Takže ktorý obsah funguje najlepšie? Napríklad také niž, veľmi úzke témy a odborník v nich. Lebo najlepšie účty, ktorým sa teraz darí na sociálnych sieťach, a potvrďte mi, že či to tak rovnako vnímate aj vy, sú tie účty, ktoré sú sústredené na určitú tému. Zahradníctvo, make-up, technológie, marketing, spôsob, ako sa správate v spoločnosti, etiketa a tak ďalej. Vzdelávací obsah, tipy, triky, a toto je jeden z nich. Zábava, humor, čiže obsah, ktorý pobaví a oveľa rýchlejšie sa šíri. A opakovanie úspešného vzorca. Ako náhle prídete na to, čo vám zafunguje, opakujte do nemoty, len meníte predmet vo videu. Stratégia úspechu pre biznisy a tvorcov? Vyberte si platformu, ktorá podporuje váš